Čaute, ďalšie video a toto video je také nezvyčajné, lebo si ideme renovovať moju starú kolobežku, lebo už nie je úplne v najlepšom stave a teda mám ešte jednu takú novšiu, na ktorej ja momentálne jazdím, ale teda mám jednu, ktorá pochádza z Lidla, kúpil som tam asi za 20 €, ale už to bolo pred niekoľkými rokmi a proste pivnica len tak ležala, takže som predstavila sa nespraviť video, že ako renovujem, takže bude to na niekoľko dní, lebo tým, že teraz už je večer, takže možno len to s ním vyčistiť, to je celá zaprášená, takže toto je taký malý projekt, že to ideme zrenovovať a teda toto bude také nezvyčajné video, ale myslím, že bude dobré, takže určite dopozerajte to video až do konca a idem na to. Takže mám už kúpeľňu a nejako takto vyzerá, proste je to takáto lidlácká klasická značky, teda že Krivit. A teda ako máte vidieť, že je v najlepšom stave, môžete vidieť aj toto je to poustierané, to proste celá je zaprášená, to proste pozrite sa, že je to úplne hnusné. Vidím to spraviť takú Lukas kolobežku, ktorú vytvorím sám, takže všetky úpravy. Ja ju chcem teraz vyčistiť a potom sa vám asi ozvem. Je ako tak umytá, teda, takže je ako tak umytá. Takže zatiaľ takto len a teda idem možno ešte niečo s ňou spraviť dneska, takže keď tak sa vám asi ozvem. Takže ja som si donesol nejaké fixky a idem ju tak pokresliť trošku, aby bola nejaká taká lepšia, taká prekreslená. Nejaké fixky a kolobežku a chcem na nej spraviť nejaké úpravy, aby proste vyzeralo niečo krajšie. Takže to ide spraviť a dávam sem asi timelapse, tak, lebo som sem donesol aj statív, takže vám sem dám timelapse. Kto sa smeje, ten je in. Pripíjame celý rok na zdravie a na široký krok. Smeje, ten je in. Pripíjame celý rok. Takže mám to hotové a akože na moje pomery a na moju kreativitu je to celkom dobré. Takže teraz vlastne idem hodiť profesionálne zábery môjho tuningu. Celý som od farby, takže môžem to držať so statívom, ale teda určite to bude týlko, že určite vám to bude ľúbiť, bude to extrém. No, bude to extrém, dobre, idem vám sem hodiť tie zábery. Prázdny pohár dnes, tomu nalej, nech ho dá na ex. Borovička, rum aj gin, kto sa smeje, ten je in. Pripíjame celý rok na zdravie a na široký krok. Borovička, rum aj gin, kto sa smeje, ten je in. Takže ste videli môj najlepší tuning v tomto za môjho diela. Určite je to teda najlepší tuning na celom Československu. Myslím si, že je to výborné. Akože na moju kreativitu a na moje pomery je to celkom dobré. Teda nič, je to úplne hrozné teda, ale to bude čisto teda takú srandu proste, že teda ako teda. Takže dneska som ho nafarbil a zajtra pôjdeme robiť ešte nejaké detaily, lebo teda vrzga jak onej. Takže budeme to zajtra robiť, lebo dneska sa mi ešte nechce robiť všetko. Takže zajtra pokračujeme a teda dneska už len asi to odložím a zajtra budeme pokračovať. A je dva projekt kolobežka, takže toto je deň druhý a vypadol mi zub včera, som si ho vytrhol, tak to je také malé info, teda nech treba vidieť debil, ale to je jedno. Takže toto je deň druhý a teda ideme robiť nové úpravy, takže ešte vám som chcela niečo ukázať, neviem, či sa mi to podarí zachytiť na mikrofón, lebo musím ho zobrať a neviem, či sa mi to podarí zachytiť, ale skúsim to. Takže
ako môžete vidieť, že je dosť hrdzavá, teda, že proste, ako ste mohli počuť na mikrofóne, že je to veľmi hrdavé, vlastne túto, kde sa to je celé hrdavé, takže ja to musím nastrikať VD40, čo praví všetko, takže túto to musím dať nastrikať. A teda musím to dať nastrikať teda a ešte musím nastrikať vlastne keď točím vlastne proste keď zatáčam, tak proste akože ono to vrzga. Takže aj to musíme, takže ideme to strehli nastriekať akože tým jedečkom. A teda ešte som chcel povedať, že toto koleso to nie je od výroby. Ja som toto tu pridával. Toto koleso, že toto nie je nové, lebo toto je originál, čo od výroby. Toto je nové, lebo toto by bolo extrémne zničené, tak proste som to vymenil, toto koleso. Takže je to nové, som to kúpil Decathlone za 13 € jedno koleso. A keď mám kúpiť ďalšie obidve, tak má to byť na 30 €, akože chápete. Že tá farba tam ostala, lebo akože ono je to ako keby takový akože proste kriedami nakreslené, proste ono to drží, nemá. Takže mohli ste vidieť, ako jazdím trochu s tou kolobežkou, ale akože je to pain s ňou jazdiť, lebo keď ja vyskočím na tej kolobežke, tak proste ono to tak treskne, že to je počuť kokos po celom meste, chápete ma, že to je extrémny hluk. Napadlo, že by sme mohli nafarbiť reálnou farbou, že proste reálnou farbou by sme to mohli nafarbiť, že napríklad toto nie je toto, by sme nafarbiť reálnou farbou. Chápete ma, že reálnou farbou by sme to toto nafarbili. Takže nafarbil som ju na žltou a vyzerá to akože úprimne dobre. Takto som to dal z tejto strany na takúto žltú a ešte aj blatník som dal na žltú a takto to bude vyzerať. Akože musím si, že je to fajn. Je to natreté a dal som na to aj vedečko, takže je to natreté a teraz to už musím nechať len uschnúť na slnku a teda už to nechám uschnúť a sa vám ozvem, keď to uschne. Čaute, a toto je deň 3 projektu z kolobežky, takže ja vám idem ukázať, lebo už tá farba uschla, takže vám to idem ukázať. Takže tu ju máme, takto to vyzerá, už tá farba uschla, už to nelepí, takže takto momentálne uschla. A stále tu ostal nápis Daj odber. Blatník je tiež uschnutý, takže tiež je uschnutý. Teraz idem spraviť nejaké profesionálne zábery. Ktorá vyzerá krajšie? Táto originál, no, poďte sa, ktorá vyzerá predsa len krajšie. Táto prerobená, fajnová, aj ten grip je fajnový, alebo táto má primárna, na ktorej jazdím. No to je neporovnateľné, však to je také isté úplne. No, trošku detailov ešte tam by chýbalo, ale akože inak je to úplne že identické. Toto je všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám takéto nezvyčajné video ľúbilo. A teda asi dneska, a ešte včera som vydal nový song,
s pomocou AI, ktorý textom napísal ja, takže dúfam, že vám ten song bude ľúbiť, takže do pozerania tohto videa si to chodite pozrieť ten song. A teda to je zatiaľ všetko a teda to je všetko z tohto videa, dúfam, že vám toto video ľúbilo, dávajte lajky a odbery a čaute.